Bola to ponuka od metra, keď začínali s projektom Môj obchod. My sme boli vlastne prví na Slovensku, ktorý vlastne prvá pilotná predajňa. Toto je výsledok už teda vlastne náš tretí obchod, ktorý máme. Teraz minulý rok začali s tým, že nám poskytli aj závoz tovaru, takže nemusíme toľko metre, my si to len nachystáme, metro nám to dovezie. Určite nám táto aliancia pomohla v tom, že je nás viac, máme lepšie nákupné ceny v metre a čo sa týka toho, že nám metro dáva letáky, postará sa o ich distribúciu, takže vlastne nás to nič nestojí. A výhoda tejto spolupráce je to, že tá spolupráca je vzájomná. My sa snažíme v našom regióne podporovať nezávislých maloobchodníkov, ktorí nemajú ten život jednoduchý, lebo konkurencia je veľká. A my sa im snažíme priniesť tú pomoc nielen v marketingovej oblasti, ale aj tej vzájomnej komunikácii s tým, že pomáhame im rozvíjať ich obchod, pomáhame im rozvíjať ich zamestnancov, dávame im know-how, jak sa veci dajú robiť lepšie, dajú sa robiť ináč, tak aby na tom trhu dokázali bojovať v tomto silnom konkurenčnom prostredí. Ja by som to povedal tak, že naši partneri obchodní nie sú len partneri, sú to naši priatelia, sú to naši kamarádi, s ktorými sa každý deň stretáme na našej prevádzke a diskutujeme nielen o obchode, ale veľakrát aj o súkromí a o iných záležitostiach. V súčasnej dobe nezávislý maloobchodník len veľmi ťažko môže konkurovať takéto presile. Preto sme sa rozhodli vytvoriť alianciu, ktorá pomáha nezávislým maloobchodníkom stať sa konkurencieschopnejší. Ponúkame im množstvo výhod, ktoré im túto konkurencieschopnosť zabezpečujú. Základným nástrojom, ktorý v podstate členom ponúkame, je leták pre spotrebiteľov. My sme vyhodnotili, že tento leták nie je dobre robiť vo veľkom množstve artiklov, položiek, čiže my máme leták 15 položkový. Je to kvôli tomu, aby sme nezahlcovali sklady zákazníkov našich a zároveň, aby sme dokázali prilákať spotrebiteľov do ich obchodov. Mimo iného je to branding, čiže snažíme sa vytvoriť takú jednotnejšiu unifikáciu, jednotnejšiu tvár tých obchodov. Vzdelávame ich prostredníctvom maloobchodných akadémií, čo je vzdelávací kurz špeciálne robený pre nezávislých maloobchodníkov, kde ich učíme, ako vyložiť správne tovar, ako aktívne predávať, ako nasvietiť predajňu, aké farby použiť, tak aby sme dokázali spolu vytvárať lepšie miesto pre nákupy pre spotrebiteľov.